Všetci určite poznáte pesničku Sigma Boy. Tak som sa rozhodol, že v dnešnom videu si dáme top 4 paródie na Sigma Boy. Poďme na to. Číslo 4. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Tlakujem si váhy, potom smrdzím ako hnoj. Idem ako stroj, ako stroj, ako stroj. Číslo 3. Cristiano Ronaldo. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Číslo 2. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Velice Sigma. Číslo 1. To je teraz trochu zaujímavejšie, pretože tu je typek zo Slovenska, ktorý začal tvrdiť, že Sigma Boy melódia je vlastne jeho a Rusáci mu to ukradli. Tak to je vlastne pesnička moja, ktorú som ja napísal ešte kedysi dávno. No a vlastne nejakí Rusáci mi to... Tá pesnička je vlastne pôvodne o Dopravákovi. No a ja vám teraz zahrám, že jak to má v originále znieť, čiže poďme na to. Prekročil si 50-ku, išiel si tam kilo. Nemáš ani pás, šlak ťa do hlavy porazilo. A refrén Kia, Kia stoj, Kia stoj, Kia stoj. Som poručík Jožo, a to je kolega môj. Tahle songa byla tak dobrá, že mi moji sousedi hodili cihlu oknem. Asi ji chtěli slyšet víc nahlas.